Dámy a páni, monštra a monštrovidi, zdravím vás a vítajte v ďalšej epizóde Metal Gear Solid 5. Ideme na ďalšiu misiu, pravda že? Ako inak, momentálne nemáme myslím žiadne vybavačky v Mother Base a nemáme ani nič nejak extra na prácu ako práve poslednú z hlavných misí, aby sa nám otvorili nejaké ďalšie hlavné misie, ktoré už budú povedzme si troška viac príbehovejšie. Ale momentálne máme túto misiu menom Backup Backdown, ktorá je jedna z mojich najobľúbenejších práve operácií v samotnej hre. Vec je, že nedávno sme získali D-Doga, vec je, že v tejto misii ho nebudeme používať. V tejto operácii ho nebudeme používať, to je veľmi rýchla operácia, ktorú potrebujete v podstate splniť čo najrýchlejšie a potrebujete do nej D-Horsa, pretože sa potrebujete prepravať hodne rýchlo, ako vidíte, Recommended Weapon Missile, to znamená raketomet, a verte mi, že ho budeme potrebovať. Mohol by som túto misiu robiť tým štýlom, že by som používal Fulton systém a nepriateľov by som v podstate fultonoval, ale jelikož chcem, aby to bolo akčnejšie a ja si to potom spravím samostatne, mimo nahrávania a všetky tie veci fultonem, tak momentálne ideme pekne krásne s raketometom, dámy a páni. OK. Ja vám ukážem asi spôsob, ja som to už dal na S a spravil som v podstate kompletnú deštrukciu, to znamená, že zlikvidoval som všetko, čo sa dalo. A teraz vám ukážem tak nejak spôsob, alebo budem sa vám snažiť ukázať spôsob. V podstate, čo prvé musíte spraviť je, tu máte Jaho Obo Supply Outpost, Jaho Obo, a tu sa chcete vylodiť, to je prvá, to je úplný základ, tam sa vylodiť, no, v podstate tam chcete pristáť s helikopterou. Prvá vec, selected equipment, OK, dáme si primárne zbranie, myslím, že nemám žiadny granátomet, takže si zoberieme toto klasika. Čo sa týka toho, tak pravda, že chceme Grom, vy budete mať asi v tomto štádiu hry nejak, povedzme druhý Grom, ja mám tretí, takže to bude len o niečo jednoduchšie. Secondary weapon, Riot SMGčko, Stunar môže byť, support weapony, C4 chceme, hand granády chceme, smoke granády chceme, dekoje sú veľmi dôležité, keď to robíte štýlom fulton, keď to idete normálne z raketometom, tak sú nie až tak dôležité tieto dekoje, capture cage môže byť, itemy, Phantom Cigara, navigácia, Desert Box môže byť, túly môže byť, všetko, takže myslím si, že OK, ale buddy ho budeme, ako vravím, potrebovať proste jednoducho D-Horsa, tuto sa není o čom baviť, že v tejto misii potrebujete D-Horsa, inak nebudete stíhať. Teda, ja neviem, myslím, že v tej prvej sa dá stíhať. Potom máte ešte neskôr v hre extrémnu verziu, myslím, že misia 40 je táto istá misia, akurát extrémna verzia, tam je to troška drsnejšie. Ja si nepamätám, aké drsné je to teraz tu na začiatku, ale myslím, že to bude o niečo jednoduchšie. Select charakter, sneaking suit, pravda, že toto všetko chceme so sebou a myslím, že takýmto spôsobom môžeme začať misiu. Chceme ísť večer, pretože ja vám hneď poviem prečo večer, pretože zo začiatku sa musíte čo najrýchlejšie vplížiť do jednej základne a odpaliť tam jedno vozidlo, ktoré vám pravda, že ukážem. Dúfam, že dostaneme sko. Neviem, či sa budem snažiť robiť aj vedľajšie úlohy, pretože vedľajšie úlohy tu sú také divné. Oni sú dosť ďaleko od tej hlavnej úlohy a tú hlavnú úlohu proste potrebujete ísť rýchlo, aby vám nedošiel časový limit. V podstate, čo tu robíte, že nepriateľskí partizáni robia ofenzívu a vy musíte zabrániť ruským vozidlám, aby sa dostali na miesto ofenzívy a aby im zabránili v tej ofenzíve. Máte tu nejaký čas, ktorý vám stále bude klesať, myslím, že je to 15 minút. A behom týchto 15 minút musíte zlikvidovať čo najviac nepriateľských vozidel. V
Já si marknem tieto dve miesta, čo najskôr vyskočíme. Poď, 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 poď. Teraz čo najrychlejšie na Dihorza. Je dôležité. No a teraz šprintujem vlastne k tomu outpostu, pri ktorom sme sa teraz momentálne pristali. Dúfam, že to stihnem. Ja neviem, aký je na to teraz časový limit, pretože tam už vidíte jedno vozidlo, že sa nám kurňa fix rýchlo blíži. A je už len asi kilometr od nás, takže ty vole. No, toto bude hodne tesne. Keď čo chceme spraviť, je vybrať si C4-ku. Teraz sa troška začneš plížiť. Opatrne sem, dúfam, že tu nebudú žiadni nepriatelia. Poď, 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 poď. Okej, teraz si. A tu máte jedno vozidlo, o ktorom neviete. Neskôr sa o tom dozviete práve od jedného informátora, ale keď to chcete fakt zvládnuť čo najlepšie, tak toto vozidlo je najlepšie dať dole prvé. Takže tu ložíme. Nejaké C4-ky a padáme odtiaľto preč čo najrychlejšie. OK, už máme len asi 14 minút. Teraz sa nemôžeme rozbiehať, pretože tento týpek by nás zbadal a to vážne nechcem, aby nás zbadal, takže... OK. Nasadnú na Dihorsa a čo najrychlejšie k tamtomu autu. Teraz to budeme mať... Oh shit, Dihors, pohni si! Čo najrychlejšie na druhú stranu, aby sme zlikvidovali tamto... Oh shite! OK, dali sme ho dole. Teraz sem na túto vyvýšenú plošinu, pripravíme si Groma a ideme na to. Ne, OK, tu máme Groma. Dobre, Night Vizia a tu ho máme a ideme na to. OK, prvá raketa, super. Myslím, že nevie ani kde sme. Dobre, myslím, že by malo byť po ňom. Začína horeť. Sekundu, pozrieme sa na to. Jo, horí, super, dobre, znova si zavoláme Dihorsa čo najrychlejšie. Jo, počkaj, predtým, než sem Dihors príde, tak by sme mohli spraviť jednu vec a to je toto. OK, potrebujeme trojku, do prdele, trojku potrebujeme toto a vyhodí do luftu tamto vozidlo. OK. OK, takže máme eliminovaný ďalší cieľ, to je ten práve, ktorý tam stál. Teraz práve nepriateľský transport prevádza nejakého rukojemníka a práve toho rukojemníka, keď vyzvednete, tak sa dozviete o tom, že tam je práve postavené to jedno auto, ktoré my sme teraz likvidovali. Predále, čo robím. Okej, teraz potrebujem dať tento transport dole. Okej, nabíjaj to, rýchlo. Fuck! Dobre, je dole. Dobre, ten by mal byť dole, neviem, oni idú by s tým na 3 rany neskôr, keď... Jo, mal by byť dole, jo, už horí, paráda, takže za chvíľu vybuchne. Dobre, takže máme 3 vozidla dole. Ten je 800 metrov, ten je 900 metrov. Teraz sa pozrime, kde sú, ako blízko sú od nás. My možno odtiaľ to nebudeme musieť nakoniec ani vypadnúť. Aj keď... Ten je docela ďaleko, takže... Ja by som teraz dal tohoto. To bude asi také najrýchlejšie, inak zdá sa mi to o mnoho jednoduchšie. Ja som dal S-ko, alebo zlikvidoval som všetky tie vozidlá na tej extrémnej verzii. A toto sa mi zdá o mnoho jednoduchšie. Ja som myslel, že budem musieť nejak extra super silno ponáhľať, ale vyzerá tak, že nehrozí. Dobre, čo budeme ďalej potrebovať je dať si už dopredu, teraz by ste si mali, dopredu by ste si mali plánovať, hlavne keď máte ten slabší raketomet a dopredu si naplánovať niekde výsadok. Jo, potrebujete, proste budete potrebovať supplies, budete potrebovať zásoby. Keď to robíte s Fultonom, tak možno tie zásoby potrebovať nebude. Čo tam ten idiot robí? Keď to robíte s Fultonom, tak tie zásoby nebudete potrebovať. Ja myslím, že jedno z vedľajších misií tu je, že nesmiete minúť zásoby. Teda nesmiete si privolať supply drop. Keď to zvládnete bez supply dropu, tak máte o jednu vedľajšiu úlohu viacej. A to sa dá práve s tým Fultonom, pretože Fultonom máte docela dosť dobre. Počkáme si kúsok, než prejde za tam tých zmrdov.
OK, jedna. Hodíme sa o zem. Prebíjaj to rýchlo. Dobre, druhá. Rýchlo nadvihor sa a preč odtiaľ to musíme... Teraz musíme stihnúť toho zajacu. Jo, ale ten je docela ďaleko, takže pohoda. Super, ďalší target eliminovaný. To znamená, že už máme len 4 ciele. Jo, teraz musíme dostať toho... Toho rukojemníka, to by sme mali zvládnuť docela dobre. Neviem, či tých dvoch zabijem, alebo niečo tam s ním. Jo, už sú tu, fuck! Ok, z druhej strany ide tank. No dobre, ideme na to. Pekne, krásne, akcia nahor, na konskom chrbte. Ok, to by sme mali. Sekundu, pozrieme sa... Ačko, pravda, že bereme. Fulltonneme, jo, ja fulltonnem celé toto auto. To by malo fulltonnúť práve aj toho upevníka. Dobre, fulltonneme tohoto týka, skvelé. Sečko, jo, berem ho, fuck it. Do prdele, a už tu máme tank. Jo, teraz musíme čo najrychle, prebíjaj to. OK, prečo sa hádžem ozem do prdele, keď potrebujem prebiť čo najrychlejšie tento raketomet? Dobre, dobre, máme ho dole. Skvelé. Dobre, to by sme mali dole. No. Dobre, ja si idem teraz pre náboje, máme nové ciele. Jeden je tam, druhý je tam, sekundu, ako sú ďaleko, to je otázka. Tie sú pomerne dosť ďaleko, ale idú dosť rýchlo. A čo budeme potrebovať je zajať tohoto typka tu, pretože toto je trak, ktorý tu preváža zásoby. A čo preváža momentálne je hodne, hodne dobrá high-tech zbraň, ktorú v tejto časti hry ešte nemáte. A keď sa vám ju podarí zajať, tak ste v podstate hodne dobre zavodovali. Viete, čo má série? Čo má série je, že to SMGčko proste vidíte, že krásne na headshoty a to SMGčko proste niektorých neomračuje. A z nejakého, a absolútne nechápem prečo, že by tomu zbránili tie night vízie, ale to je hodne divné. Proste s uspávacou pištolou som nikdy takýto problém nemal, takže je dosť možné, že si dám spolu uspávačku. Aj keď teda nemá taký dobrý zameriavač, že má ten kolimátor, ale... OK, kam teraz? Čo by bolo lepšie teraz spraviť? Tam tých dvoch, alebo... To auto, viete čo? Viete čo, spravíme to jednoducho, spravíme to takto. Toto by ich malo zastaviť. Keď sem prídu, tak vystúpia z auta a budú skúmať, že čo sú začte figuriny na tej ceste. Takže to by nám malo poskytnúť čas, aby sme zlikvidovali tieto dve vecičky tu, tieto dve autá tu a potom sa následne vrátili k tomu prepravnému autu. Jo, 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 tak to bude najlepšie. Jo, už sú tu. Dáme ich z konského hrbu, že jo. Okej. Prebíjaj, rýchlo! Fakt, to som nezvládol. Kade ten idiot ide? Okej, ten je dole, ešte jeden. Okej, dvaja dole, skvelé. Jo, a tamti by teraz mali zastaviť na tie figuriny, ak správne chápem. Už zastali? Ja myslím, že zastali. Haha, idioti! Ne, ešte nezastali, ja za chvíľu zastanu. Jo, vidíte? Hej, to by sme mali. Looks like we pushed the Soviets a little too far. Boss, those Soviets are a threat to the guerrillas. Jo, dámy a páni. If you take them out. That said, the mission objectives are complete, so you can leave the area if you want. Your choice, boss. Čo sa teraz stalo?
je, že Sovietov sme natoľko nasrali, že sme im zlikvidovali úplne všetky vehikly. Keď zlikviduje všetky, keď nezlikvidujete všetkých 7 vehiklov, keď to nestihnete, tak v podstate končí misia. Keď to stihnete, tak prídu 3 tanky a helikoptéra, ktoré sú natoľko nasrané, že už nejdu po rebeloch, nejdu po tých partizánoch, ale idú priamo po vás. A vy sa môžete rozhodnúť, či exfiltrujete hotzónu, alebo tu zostanete a s touto super cool vecičkou, ktorú sme teraz ušlohli ľusom, ich dáte dole. OK, a to pravda, že spravíme. A čiajte na to! Oh shit! Poď, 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 yes! Good, dobre, dobre, dobre. Helikoptera dole. Ty vole, ona sa mi normálne vyhla tým prvým raketám, do nás namrdne. Ale ešte máme stále 4 dávky. Dobre, helikoptera dole, krása. Otázka je, čo teraz? Jo, jo, jo. To malinko pridá nášmu... našej výplate. OK, dobre, čo tam máme? Ten je 840 metrov odtiaľto, ten sa blíži tiež, takže otázka je... Jo, zavoláme si Dihorsa. Ja neviem totiž to, či táto vec je strašne drsná, ono to strieľa 3 rakety naraz, že jo, a ešte k tomu tu má samozameriavanie, takže táto vec je jedna z najdržších raketometov v hre, lenže... Lenže, ja som si ani istý, či aj tak zruší tank proste na jeden výstrel. Ale mala by. Oni teraz už po nás totiž to neposielajú, obrnené vozidlá, ale originál tanky, dámy a páni. OK, jo, tam je tank. Musíme ho z diaľky zameriať. Musíme ho... ...loknúť. Máme ho. Oh shit! On vie, odkiaľ to išlo! OK, tank je dole. Dobre, takže už tu máme len 2 tanky. Jeden sa blíži z tej strany, jeden z tejto, ale bohužiaľ problém je, že nestačí jeden výstrel. Takže asi budem musieť doniesť znova svojho groma. Asi znova budem musieť doniesť svojho groma, aby som ich dokončil, pretože toto mi zostáva munícia už len na jeden tank. Jo, tento sa blíži sem. Oni sa myslím, keď vás nenájdu, tak oni sa tie tanky začnú vrácať. A oni tu potom hliadkujú. A rozhodne sa mi nechce jeden z tých zasraných tankov naháňať 3 hodiny. Čo myslím, že už aj tak budem musieť robiť, takže čo najrýchlej, že zrušíme druhý. Sekundu, dám si radšej night viziu. A, už ho máme. Teraz čo najrýchlejšie ho ďal to preč, pretože na chvíľu po nás začne strieľať. On síce nevie našu lokáciu, ale vie, odkiaľ to asi vystrelilo a bude na to miesto strieľať. Okej. Dobre, ďalší tank eliminovaný. Vec je, že teraz ten posledný tank neviem kam presne pôjde, on stojí tam. Jo, on stojí tam na mieste, takže... Tu sú niekde nejaké hliadky, podľa toho čo vidím. To sa mi to len zdá? Nie, predo mnou sú nejaké hliadky, 100%. Jo, sekundu, na to budeme potrebovať Eri od SMGčka, aby sme sa ich zbavili. OK, aby sme mali. Sekundu, pozrieme sa, aké majú staty. Bčko, Bčko, dobre, bereme, môže byť. Tamten tank sa nepribližuje, ten tam bude asi odteraz len stáť, takže... Jo, Bčko, ty vole, medikov berieme, môže byť. Ale čo teraz potrebujeme, privolať si ďalší supply drop a tentokrát weapons and items a potrebujeme si privolať späť groma. Pretože tá idiotná zbraň nám myslím zmizla. Počkaj, čo je toto? Launcher? My ho máme tu? Sekundu. Ona tu zostala. Tu niekde by mal byť ten... Oh, ona je pred nami. Ona tu zostala, ja už som si ju chcel znova druhýkrát privolávať. A tu ho máme. LOL. No počkaj. A ja do neho mám už len jeden náboj? Oh, šajte. OK, takže to si budeme musieť minimálne privolať supply drop.
Ne, já mu full ton, supply drop, jo, toto. Jo, jo, to chápem. Na vás sem. Ježiš Kristi, a ten tank se zrovna začíná hýbat? To si robíte kozy. Proč se hýbe? A kam jde? No to teda nevím, kam přesně jde. Jo, potom mostě sem. No pokud by išel po tamtej cestě, tak bychom to mali o mnoho jednoduše. A vyzerá to tak, že půjde po tej cestě. Jop, to je idiot. Jo, takže počkáme si na supply drop, už tu skoro bude. Nabereme si plné náboje a potom ho brutálně zrušíme. A keď s tankom není až taká sranda, dámy a páni. Počkej, what the fuck? What? What the hell is going on? To není ten grom, který já používám? To je... Ježiš, já jsem idiot, o můj bože! To není ten grom, který já používám z nějakého důvodu. Ale toto je nižšia verzia, takže na to bych mi pre boha náboje mali doniesť. Čo je to za bullshit? Toto je troška fail. Že budeme muset privolat druhý grom. Ty vole, já tu míňam lovo, úplně že strašně moc. Vec je, že ten tank se nám sem nějak blíží. Já nevím, či tu plánuje spravit otočku, alebo čo? Alebo tam je len stáť. Jak by tam len stál, tak by to bylo docela dobré. Ale toto má vytáča. Už jsem dávno mohl ten tank zlikvidovat a teraz tu musím čekat jak idiot na supply drop. Že já mám teraz groma, ale toto je nějaká zhoršená verzia. Toto je menší verzia, menší level, že jo? Ten jsem už vyvinul, takže logicky by náboje do něho malo doniesť, aj keď to písal. Oh shit, on sa po... Oh crap. Poď. Nevím, či teraz ten grom stihne. On sa otáča sem. Zales. OK, teraz nám trubí na našho koňa. Jdeme na to. Stále nevie našu pozíciu. Ale bude sem strieľať. Ty vole, musíme počkať na výstrel. Jo. Jo, teraz už je našu pozíciu. Shit. OK. Mohol by si vystreliť alebo niečo? OK, skúsim mu dať ešte jednu, neviem, či bude ešte jedna potreba. Ne, už horí. Jo, dámy a páni. OK, 11/11. Target destroyed. Takže, já myslím, že to už je všetko. Myslím, že tu nič absolútne iné nezostáva. Takže, dámy a páni, privoláme si vrtulník a ideme odtiaľ to čo najrýchlejšie do pápa. Roger. OK, táto misia, neviem koľko za ňu dostanem, ale dúfam, že hodne veľa, pretože to, čo som tu minul na supply dropy, to je troška moc. A to len preto, že to sa snažím proste robiť akčnejšie, to len preto... To neskoro, že som sa to snažil rozstrieľať. Aktuálne, keby som ich dával dole s fultonom, že by som pred nich dal tie dekoje, tých nafukovacích panákov, oni by zastali, aby som sa za nich priplížil a dal im fulton, tak by ma to stálo o mnoho menej a ešte za každý tank by som získal nejakých 50 až 100 000 GPM. Je to o mnoho jednoduchšie, keď ten fulton vyviniete do tejto misie, avšak vyvinúť ten fulton do tejto misie chce docela dosť farmenia. Ten fulton level 2, myslím, cargo. Plus navíc se musíte spravit misiu 10 najprv, abyste získali transportation specialistu. Takže dámy a páni, jo, ještě jsou tu nějaké vedlejší misie, dají se tu nějaký zajací zohnať a takéto věci, ale to budem robiť mimo nahrávania, fakt že áno. OK.
Myslím, že čo sa týka partizánov, môžu byť kurva fix spokojní. S tým, čo sme tu zvládli. Máme ešte nejakých aj soldierov, prisonera, super, máme nejaký nový truck. Ja si myslím, že super. A Randy tým išiel hore, paráda. Aktívna dekoja, môže byť. Nová sneaking suita, super. Holy shit. Toľko nových vecí na vývin. Až čo máme? Hohoho, like a boss. Okej, sekundu, ale teraz chcem vidieť, koľko za to stane lovou. 400 tisíc môže byť, aj keď nejakých 100 tisíc som na tom len minul. Lol. No dobre, nejaký heroizmus a... Okej, front tank, shark môže byť. Máme nejakých nových vojakov elitných. Uáčko, elektrospinning špecialista. Môže byť Bčka, Bčka, nejaké Cčka, ale tak čo už narobíme, keď sa nám sem hrnú do báze? No. Sideops list updated. The scientist Emmerich wants us to find him so we can defect. He should be inside Serac power plant. Make contact with him. OK, teraz ako vidíte, už nemáme hlavné misie. Pretože čo teraz musíme spraviť je... Tuto je Side Ops a ono sú určite Side Opsy, ktoré sú práve žltým. A tie Side Opsy žltým sú niečo ako v podstate... Povedzme také hlavnejšie Side Opsy, alebo povedzme... Ono sú tu v podstate hlavné misie. Nebudeme si nič nahovárať, sú tu v podstate hlavné misie. Čo je toto tu? Sú to v podstate hlavné misie, takže... Ja pôjdem určite plniť toto. Ale ešte predtým sa tu stretneme s niečím iným. Takže, dámy a páni, pôjdem na túto misiu, pôjdem na tento Side Ops, make contact with Emmerich, pôjdeme zachrániť Emmericha, toho zmrda, ktorý nás evidentne 9 rokov dozadu zradil, ale... Oh, počkaj, čo je toto tu? Eliminate Armored Vehicle Unit. Oh shit, ja zrovna tu potrebujem teraz pristáť, lenže... Tam je... Tam je nejaká jednotka a docela sa bojím, že ma zostrelia, pretože to je tank. To je väčšinou tank. No nič, riskneme to. Ja tam potrebujem pristať, pretože nechcem zaplížiť okolo základne. Aby som išiel na miesto tej misie. Idem na tú misiu, ale určite ju nesplním. Pretože behom tej misie sa stane, ak si správne pamätám, určitá udalosť. Ktorú vlastne chcem ešte zahrnúť do tejto epizódy, pretože máme len 27 minút. A veľ, uvidíte, nebudem ďalej spoilerovať. Jednoznačne teraz sa ale hlavne modlím, aby nás ten tank nezostrelil, kurva fix. Jo, ja som zobral... Ja som zobral D-Horsa. A toho D-Horsa na chvíľku budeme potrebovať... Oh shit, a teraz musím... Ale tam je tá armored jednotka. Rýchlo, rýchlo, rotačák a ideme na to. Okej. Jednotka dole, skvelé, ešte niekto. Sayonara, bitches. To sme to vyriešili docela rýchlo, myslím si. LOL. Zemrdí. Takto sa to rieši po bosovsky. Keby som nemal naspiech a keby som nemal napunáhlo a že by som... Túto misiu normálne robím tak, že vlastne zajmem aj tú armored jednotku... Aj tú armored jednotku a aj tých týpkov pri nej. Pretože oni majú väčšinou docela dobré staty. A hlavne tá armored jednotka je docela dobrá. Dobre, Bčko, bereme fucky. Dobre, to by sme mali. A tie armored jednotky, keď proste zajmete alebo tie autá, tak oni sa dajú predať za strašne krásne love. Vec však je, že kde je tu posledný typek, jo? Naši scouti, alebo naša... Naša informačná divízia by nám to mala čo najrýchlejšie oznámiť. Toto je výhoda, keď neviete niečo nájsť... Tak vaši špioni by vám mali... poskytnúť intel. On by mal byť niekde tu na okolí. Jo, počkaj, my už sme ich zabili všetkých. Jo, tak on bol zranený a teraz chcípol, to preto. Dobre. Takže, zoberieme D-Horsa. Ja si potom, už keď sa budem blížiť práve k tomu, čo vám nechcem vyspoilerovať, tak si dám, tak si nechám sem spraviť výsadok D-Doga. Takže sekundu, ja si to najprv musím označiť, pretože tu je outpost a to s tým sa moc nechcem jebať, to chcem obísť. A tu je táto ruina, dobre.
Takže v podstate nejakým spôsobom sa musíme vyhnúť tamtomu outpostu, to bude asi najlepšie, keď spravíme takto. To mi naposledy moc nevyšlo, ale dúfam, že teraz mi to vyjde o čosi lepšie. Jo, ale ty vole, D-Horse. Aj keď myslím, že si o mnoho rýchlejšie by bolo, keď som to preplížil len po svojich. Jo, som hodne ďaleko, toto keď ma zbadajú, tak ma mrdne. A ešte okrem D-Doga budeme potrebovať jednu vec, na ktorú som úplne zabudol, ale jeliko som na ňu úplne zabudol, tak si ju budem musieť zavolať. Shit. Ale berte to tak, akože idem sem a neviem, čo sa deje. Takže možno to je také docela dobré vysvetlenie, prečo som kurva fix vôbec není pripravený na to, na čo mám byť pripravený, aj keď viem, že mám byť na to pripravený, ale kurva fix nie som na to pripravený. Som idiot. Surprise, motherfucker. OK, takže, tu zastaneme teraz. Zoberieme kytičky, to je hlavné, pretože kvetinár Big Boss utočí znova. Ešte jedna kytička. OK, a teraz. Body support, T-Dog. Sem. OK, len 9000 GMP, docela kurva fix drahé. A čo potrebujeme je... Supply drop, weapon items. A tu máme uspávaciu snajperku. Sice bez tlmiča, ale to teraz nevadí. OK, ďalších 10 000. Shit, ty vole. Ešte dobre, že som tam zničil tú armored jednotku, pretože tam mi dala 80 000. Mám taký sprostý pocit, že ich miniem skôr, ako sa vôbec dostanem späť do ACC-čka. Dobre, počkaj, kde mám ten vysad? OK. Tu by nám mal niekde pristať D-Dog. A, tu ho máme, smrada. OK, čus brachu. No a teraz by nám mala pristáť tá snajperka. Come on! Hej! Ja som sa proste pod to musel postaviť. To je totálny základ. A ešte čo spravíme. D-Dog chvíľku počká, takže dáme si tu... Počkaj, ja si chcem dať cigáru. Oh, shut the fuck up, ja si chcem dať cigáru, jo? Keď on vykecáva, tak nemôžeme si dať cigáru. Yeah. Naša bylinková cigára. Skúste si asi tipnúť, aké bylinky v nej máme. Jop, hádate správne. Oh, rovno uprostred pieskovej búrky. To si robíte kozy, ne? A okej, dáme si cigáru ešte raz. Uprostred pieskové búrky. Prečo si nezafajčiť? OK, stačilo. Hodina fajčenia bola docela dosť, alebo dve. No dobre, takže sme kompletne pripravení a ideme na to, čo nás čaká. Jop, dámy a páni, záhadný snajper nám bráni v prechode, aby sme pokračovali za misiou. Epizóda 11. Cloak in Silence. Že to nebude len nejaký obyčajný snajper, keďže je to vlastne úplne nová operácia. OK, v podstate Miller chce, aby sme odtiaľto proste jednoducho zdrhli a pokračovali za Emerichov, lenže to by nebol Big Boss, aby kurňa fixa len tak vzdal pred nejaký... Oh shit! Au! Haha, lol! Jop, dámy a páni, tento sniper. Pokiaľ vás dostane druhýkrát, je po vás. Neskôr je extrémna verzia tejto misie,
ktorej, keď vás raz trafí, je po vás. Instakill. Musí si ju označiť. OK, máme ju označenú, skvelé. Dobre. Ona vás vidí v podstate z úplne obrovskej diálky, takže... OK, dobre, to by sme mali. Ideme si dať snajperský duel, dámy a páni. Shit, vidí nás. Kde je presne? Jo, tam je. Vole, ja ju nevidím, kde je. Ja na ňu mierim, ne? Prečo nám to neukazuje? Oh, shit! OK, to som si všimol, Kriste, pane. Musíme sa dostať na nejaké lepšie pozície. Tu sa absolútne nedá nič vidieť. Ja skúsime sa dostať sem. Toto by malo byť o mnoho... Toto by mohla byť troška výhodnejšia pozícia. A, máme ju! OK, dali sme jej prvý zásah. Tu sa dá použiť jedna veľmi, ja by som to nazval, čítovacia technika. A to je, že v podstate tohto snajpera, alebo túto snajperku, môžete na ňu hodiť proste supply drop. Ona stojí, sedí na mieste a vy na ňu môžete hodiť proste supply drop, tú krabicu tajú, keď dvakrát ju zasiahne, tak máte po súboji, vyhrali ste. Lenže podľa mňa je to tak troška čítovanie a ja som si aj túto verziu a aj tú extrémnu verziu dal v podstate takýmto spôsobom. Otázka je, kde je teraz. Vy ju totiž to nevidíte. Niekde tu je, niekde počujem ako keby blízkať sa. Tam? Tam je! Jo, a vyzerá to tak, že sa viac neviditeľniť mimo to a vyzerá to tak tiež, že je schopná veľmi rýchleho pohybu. Didok? Ale otázka je, kde je Didok. Didok by mal ísť za nami, pretože my potrebujeme teraz... Shit. OK, niekde na ten smer. Alebo tam? No, hlavne opatrne. Shit! OK, niekde tam pred nami. Tam! Máme ju. OK. Yes! OK, skvelé. Aha, teraz sa hýbe. My sme mohli, my keď ju nespustíme z oka, alebo keď ju nespustíme z očí, tak by sme mali vidieť, kam sa hýbe. A zasiahnuť ju, tam je. OK, skvelé. Vy viete sledovať podľa toho, podľa tých ako keby tlakových vln po nej, že kade sa hýbe. Yes! Máme ju! Jop. Ona má... Miller chce, aby sme ju zabili, že už je patrí ku Skulls jednotke, pretože má schopnosti Skulls jednotky. Super rýchly pohyb, super rýchle skoky, vie sa zneviditeľniť, super mega sniper, takže... Miller chce, aby sme ju zabili, pretože je v podstate, podľa neho je priateľ. Ale za to Ocelot je skorej za to, aby sme ju nezabili, aby sme sa rozhodli my, je to na nás. Dámy a páni, predstavujem vám Quiet.
Pamätáte si tú tvár? To je tá istá ženská, ktorá zavraždila doktorov na klinike a snažila sa zabiť aj nás. Nope. Je to na nás. A rozhodli sme sa ju ušetriť. Neprinášaj ju k nám domov. Neprinášaj ju k nám domov. Neprinášaj ju domov. Keď ju prinešie sem, tak ju proste nechám zabiť. Je to nepriateľ. Proste Miller je troška paranoidný, ale na druhú stranu to je pravda, že je to nepriateľ. Je to ženská so schopnosťami Skulls a my ju práve teraz ideme priviesť na Mother Base. Takže Nessa Millerovi kurňa fix nečuduje, že je paranoidný a že proste nechce ju priviesť na Mother Base, dovej čo by tu mohla spôsobiť. Nevieme proste aké má schopnosti, možno že nejakým spôsobom môže všetkých na Mother Base zabiť, ale je to proste jednoducho naša voľba. A ja som si vybral zobrať ju so sebou. Teraz pôjde jedna z najdrsnejších cutscén v celej hre. Takže ja do toho nebudem môcť vykecávať, ale teraz to bude prdel. Tie pohľady kamerové. Uchyla Kojima útočí znova. Sme si kurva pomohli. To sme ju kurva zajali, čo? Boss, potrebujem sa pozhovárať, vráť sa na Mother Base. Všetko ostatné môže počkať. Esko, krása. Ukáž sekundu, nejaké tie fondíky, 300 litrov môže byť. Ale ako vravím, ešte nie je koniec. To nebola cutscena, o ktorej som hovoril. OK, tu máme nejaký reverse a Mother Base. Jo, ty vole, musím vám niekedy prehrať tie pásky. OK, ačkový. Vojak nejaký nový na Mother Base, skvelé. Ale teraz bude sranda.
one bogey on our six. Steady at 0.4 miles. It's tailing us. Don't lead it back to Mother Base. Roger, we'll shake it off. Ten týdok tam na tom druhom kresle. Je jiný kopilot. Nepoloží nohu na tuto základnu.
Thermals. Take her away. What are you waiting for? Move! Going to regret this. That woman. I know. She knows our location. Either way, one of these days we're gonna have to kill her. But now is not the time. When the time comes, I'll pull the trigger. Boss, budeme toho lutovať. Ja viem, pozná našu pozíciu. Jedného dňa ju budeme musieť zabiť. A keď ten čas príde, ja stlačím kohútik. Well, a tak sme získali Quiet. Ešte nejakú dobu s ňou nebudeme môcť chodiť, pretože momentálne je zavretá ako väzeň v Mother Base, monitoruje sa a v podstate je pod drsným dohľadom, aby nič nespravila. Takže momentálne ju ešte ako buddy ho používať nemôžeme, ale neskôr tú možnosť budeme mať. Jednoznačne, dámy a páni, ja budem končiť tú epizódu. If we manage to get some intel out of Quiet, that should satisfy him. In the meantime, get on the chopper. You need to head back to Afghanistan. Make contact with Emmerich. No, máme ísť späť do Afganistanu, spraviť kontakt s Emmerichom, pretože Amillera máme nechať na ocelota. Keď získajú nejaké informácie o Quiet, mal by sa troška ukludniť. Vec je, že držajú na medikálnej platforme, kde spravili väzenie, takže ja viem, kde sa tam nachádza, neskôr tam pôjdeme pozrieť. Ale momentálne to nie je dôležité, čo je dôležité je, že ďakujem za pozretie, dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, like, páči sa mi button pod videjkom, odber, Facebook, ičko v pravom hornom rohu, zoznam videí, veď to poznáte, takže majte sa.